také ešte sa môže stať, aby som sa mal tak veľmi báť, keď toto má koniec tu. Ja nechcem tu ostávať po ďalších 300 rokov ako duša, ktorá sa bude pozerať na svoj život, toľko som toho dobrého mohol urobiť a ja tu som sa naťahoval o mamin dom, o jeho auto a tu som počúval niekoho, jak niekto mi vykrikuje niečo, že ty nie si politický a si apolitický. Pre Boha živého. Idem na hríby s mamou. Pokiaľ je tu, potom, keď už tu nebude, už nemôžem ísť na hríby s ňou. Môžem ísť iba vo vedomí, že tu niekde so mnou je a budem si hovoriť, nechcem si vyčítať. Nechcem si nič vyčítať, nechcem mať výčitky svedomia, že vidíš to, mohla si to urobiť. To sú tie strachy. Preto môžem sa mýliť, opakujem. Ale myslím si, že to všetko, čo cez nás prechádza, aj tá hudba, to je tak obrovský dar, ktorý keby som si nebol všimol, tak sa tu proste s tým darom ja som neúspel, ja som chcel ísť do showbiznisu, ja som to mohol, ale viete, nebola možnosť.